Druhé kolonike handball extraligy odštartoval súboj Bojnic s Martinom. Bojničania ako minuloročný nováčik pokračujú v trende využívania domáceho prostredia aj v novom ročníku. Aktuálny nováčik dokázal s Mažárovcami držať krok len počas úvodných 10 minút. Sympaticky bojujúci Martin však skóre postupne doťahoval a polčas prehral 11-15. Do druhého dejstva vleteli Bojnice štvorgólovou šnúrou a o 10 minút neskôr bol ich náskok dvojciferný. Domáci napriek tomu nepoľavovali v úsilí a po víťazstve 34-24 si pripísali na konto prvý dvojbodový zisk v sezóne. Strelecky exceloval najmä navrátilec z aténskej misie Juraj Briadka. Ľavý krídelník nastrieval do martinskej siete 13 gólov a po piatku sa tak usadil na čelo tabuľky kanonierov. Po druhom kole sa zdá, že aj v týme nováčika sa profiluje gólostroj v podobe Kristiana Uhriňáka. 19-ročný odchovanec prešovského Tatrana, ktorý sa vrátil zo Zubří, zaťažil konto Bojníc 7 presnými zásahmi. Modrá nevstúpila do novej sezóny ideálne. Hneď v úvode utrpela v Považskej Bystrici vysokú prehru s bronzovým medailistom a v druhom kole privítala Nové Zámky posilnené o kvarteto šikovných Šaľanov. Duel dvoch behavých tímov splnil parametre rýchlej hry smerom dopredu, vychádzajúcej z agresívnej obrany, čo sa neobyšlo bez mnohých kontaktov a vylúčení. 10 minút pred prestávkou viedli Kolesárovi z Verenci 9-5 a do šatní odchádzali so 6-gólovým náskokom a to ešte prišli o Lužicu, ktorý dostal priamu červenú kartu za faul do tváre prikryla. Dovedna udelili rozhodcovia v tomto zápase až 11 dvojok. Po zmene strán Novozámčania zveľaďovali náskok najmä zásluhou famózneho Mareka Pavloviča, ktorého domáci nedokázali prekonať ani z vyložených šancí. V 49. minúte po dvoch presných zásahoch Tylandyho bol náskok už dvojciferný. Modranom v závere nevychádzalo nič, v snahe o zvrat kopili technické chyby a prehrali aj v druhom vystúpení aktuálneho ročníka, tentokrát 18-30. Najviac gólov hostí, 6, zaznamenal skvelý Daniel Magdolen, ktorému sekundovali 5-gólový Demčák s Tylandym. V drese modrý sa 5-krát presadil skúsený Vladimír Lackovič. Sobotnejší program odštartoval šláger kola v podobe súboja dvoch tímov z prvej štvorky. Vicemajster z Košíc hostil štvrtý celok uplynulého ročníka Hlohovec, ktorý začína zbierať plody svojej práce s mládežou v podobe vlastných odchovancov tvoriacich jadro tímu. Po dvoch góloch Pechyho dokonca viedol v 9. minúte 6-4. Domácich strelecky potiahol tradičný kanonier Hruščák, ktorý všetkých 8 presných zásahov zaznamenal v prvom polčase. O 10 minút neskôr už Košičania viedli, no hostia ich naviac ako 2 góly nepúšťali a do šatní odchádzali s najtesnejším vedením. Vstup do druhého polčasu však Hlohovčania nezvládli. Vyložené šance zneškodnil tradične skvelý Schejbal a navyše pre vylúčenie prišli o Maceka, čo Liptákovci okamžite pretavili a trojgólovou šnúrou v 34. minúte viedli už 23-18, čo ich upokojilo. Hostia ale zbrane neskladali ani náhodou. Dvoma presnými zásahmi v rade sa priblížili v 42. minúte na 3 góly, ale vyrovnať sa im nepodarilo. Naopak v závere duelu Košice dominovali a tréner Lipták dal šancu aj mladíkom. Najlepším strelcom zápasu bol 8-gólový Patrik Hruščák, 7 pridal Guzi a 6 Stráňovský. Hlohovčanov potiahli 5-gólový Cvičala s pivotom Adamom Antalom, ktorý narobil v zadných radoch Košic poriadny vietor. Bronzový medailista z Považskej Bystrice po vysokom triumfe v prvom kole nad Modrou privítal opäť v domácom prostredí Šaľu, ktorá v úvodnom zápase sezóny sympaticky vzdorovala Topolčanom a dokonca vybojovala bod za remízu. V Považskej Bystrici to však bola iná káva. Strakovi z Verenci od začiatku dominovali. V 14. minúte viedli už 10-1 a v 21. 14-4. Každé zaváhanie trestali kontrami a polčas vyhrali 21-7. Omladený tým Šale, ktorej oproti minulému ročníku chýba v kádri až 7 kľúčových hráčov, odštartoval druhú časť trojgólovou sériou, no na zvrat to nestačilo. Po dvoch štvorgólových šnúrach viedli Považania 7 minút pred koncom už 35-16 a o víťazovi nebolo pochyb. Okruhlu 40-ku vsietil minútu pred sirénou, v skvelej forme sa prezentujúci domáci pivot Erik Žilinčík. Konečný výsledok 40-18 stanovil presným zásahom najlepší strelec Šaľanov, čerstvý 20-tník a autor 6 gólov Filip Bleho. S 5 gólmi mu sekundoval Tomáš Bogár. V drese Považskej Bystrice exceloval 7-gólový Ivan Bystrický. O jeden presný zásah menej mal na konte Jozef Hozman.
poslednom súboji v rámci sobotnejšieho programu cestoval bratislavský ŠKP na palubovku Záhorákov, ktorí sú odhodlaní ukázať sa v lepšom svetle ako v uplynulom ročníku. Záver sezóny nevyšiel podľa predstav ani Bratislavčanom, a tak mali motiváciu navyše. Hostia sa 10 minút pred prestávkou dostali do štvorgólového úniku. Potom ich v rozlete zabrzdilo vylúčenie Bartoviča, ktoré Záhoráci dokonale využili a konečný v 27. minúte dokonca vyrovnal. Hostujúci Kolenič potom upravil na polčasový 11-14. Po zmene strán sa pritvrdilo na oboch stranách, a tak sa výraznejší únik nedaril ani jednému zo súperov. Bratislavčania ale mali situáciu na palubovke pod kontrolou. Žiadny zvrat domácich sa napriek úsiliu nekonal. 2 minúty pred sirénou upravil Kováč na konečných 20-26 a napriek tomu, že hostia hádzali sedmičku, skóre sa už nezmenilo. Najlepším kanonierom Záhorákov sa stal 5-gólový Lazar Ristič. Rovnako po 5 gólov nastrieľali Oliver Oros a Jakub Kolenič z ŠKP. Po remíze s Novými Zámkami si tak Bratislavčania pripísali ďalšie 2 body do tabuľky. Víkendový program druhého kola uzavrel televízny súboj v Topolčanoch, kam cestoval majster z Prešova. Antlovi z Varenci odohrali v sobotu večer ťažký zápas s českými Lovosicami, ktorí nešťastne prehrali, stáli ich množstvo síl a aby toho nebolo málo, zranili sa v ňom dvaja kľúčoví hráči Lukáš Urban a Igor Čuprina. Úvod preto poznačilo množstvo nepresností a pozmenený tým Topolčian predvádzal peknú hádzanú s obrovskou disciplínou v útoku a nepríjemnou agresívnou obranou. Po vyrovnanom úvode odskočil favorit v 19. minúte na 4 góly po presnej strele Kravčáka, no v závere domáci skorigovali na polčasových 13-14, pričom prišli o Jakuba Tóta, ktorý za faul na Fenára dostal červenú kartu. Druhé dejstvo odštartovali 4 presné zásahy Marka Antla, ale sympatickí bojujúce Topolčany nepúšťali Tatran do jeho typického úniku aj zásluhou skvelých výkonov brankárov Javorčeka s Gugolom. Definitíva prišla 10 minút pred koncom, keď Prešov navýšil náskok z 23-20 na 29-21 a bolo vymalované. 4 minúty pred koncom si zranil koleno kapitán Oliver Rábek, ktorý tak doplnil neuveriteľne smolne sa rozrastajúci lazaret Tatrana. Najviac prešovských gólov nastrieľal Marko Antl, ktorý k 3 sedmičkám pridal 2 z hry. V domácom drese strelecky potiahol rovnako 5-gólový Lazar Panovský. Tatran sa tak bodovo dotiahol na vedúcu Považskú Bystricu, pričom tieto dva týmy majú plný počet bodov.